Pamätáš si, ako sme boli na tej dovolenke v Španielsku? Nie. Ja som tam nebol, Sophie. Prečo to robíš, Vanessa? Veď vidím, ako sa kvôli nemu trápiš. A to je všetko, čo vidíš? Páčia sa ti? Veľmi. Poznáš ten pocit, keď sa tomu človeku pozrieš do očí a spravil by si naozaj všetko preto, aby si ho videl smiať sa. Ja viem, že to nie je vzájomné. A nikdy som ti to nevyčítal. Len som chcel, aby si to už konečne vedela. Vie o tom, že existuješ? Ja ťa nechcem naspäť ako kamarátku. Ja som nikdy nechcel byť tvoj kamarát. Prečo dávaš lásku niekomu, kto o ňu vôbec nestojí? Ľúbiš Sofiu, ale žije zo mňa. Vanessa, ak ju pustím, tak nič mi nezostane. Mám ťa veľmi rada, Erik. Si ako môj brat. A občas sa fakt zamýšľam, že či som prízrak ja, alebo či jeden ľúbi. Dokázala by si ľúbiť muža, ktorý má v srdci úplne inú dušu?